Oni sa snažia proste všade sa natlačiť preto, aby sme si navykli na tie služby a bez nich nevedeli potom fungovať. Všetky možné akcie, ktoré človek robí, keď sedí za tým sociálnym médium, treba považovať za zaznamenávané. Treba s tými deťmi akože hovoriť, vysvetliť, že toto tu je nebezpečné prostredie. Zaklope raz NSA v Google a povie, prosíme si túto Jožka Mrkvičku, lebo si myslíme, že akože security risk. Problém by bol, keby Trump povedal, že nesmete podnikať, že zakazujem Google a Microsoftu proste poskytovať služby do Európy. Hej, a teraz čo? Mojím dnešným hosťom je Jakub Šimko, výskumník z Kempelenovho inštitútu inteligentných technológií v Bratislave a jeden z mála skutočných slovenských expertov na umelú inteligenciu a algoritmy sociálnych sietí. Jeho tím ako prvý zmeral, ako rýchlo YouTube vtiahne človeka do dezinformačnej bubliny a či z nej naozaj dokáže aj odísť. Pred nami je rozhovor o tom, ako AI a algoritmy potichu prepisujú to, čo online čítame, na čo sa pozeráme, čo počúvame a čomu nakoniec uveríme. Koľko z toho, čo dnes čítame v komentároch na sociálnych sieťach, v článkoch na spravodajských weboch či v našich súkromných e-mailoch už nepísal človek, ale stroj. A dá sa vôbec spoľahlivo takéto niečo odhaliť? Aký to má vplyv na predvolebné kampane a vieme s tým niečo robiť predtým, ako umelá inteligencia definitívne prepíše charakter našich demokracií? Volám sa Viktor Breiner a vítam vás pri pozeraní alebo počúvaní podcastu Infosec Report portálu Infosecurity.sk, kde sa venujeme bezpečnostným, obranným a technologickým výzvam súčasnosti. Témam, ktoré ovplyvňujú kvalitu našej demokracie a odolnosť nás všetkých. Spolu s vami tak tvoríme krajinu, kde o budúcnosti rozhodnú tí, ktorí rozumejú svetu. Ak sa vám táto epizóda bude páčiť, podporíte nás tým, že sa prihlásite na odber nášho týždenného briefingu na www.infosecurity.sk. Jakub, vítaj a ďakujem, že si prišiel. Nazdar. Si ma pekne overhypol teda. Overhypol? Myslíš, že som povedal niečo, čo nie je pravda? Keď by to bolo všetko takto, úplne super, ale áno, snažím sa. Myslím, že si príliš skromný. Ale opýtam sa ťa prvú otázku, tú, ktorú dneska môžeme čítať v novinách, alebo ľudia sa ju pýtajú samých seba. Vezme mi umelá inteligencia prácu? Máme ju v mobile, máme ju v škole, máme ju už aj v práci, každý sa stretol s ChatGPT. Aká je toto vôbec zmena? Vôbec akože v histórii alebo v spôsobe práce? Je to taká zásadná zmena, ako bola kedysi knihtlač alebo a potom nástup internetu? Ja by som povedal, že to je zásadná zmena. Charakter práce to zmení, ale osobne by som sa asi radil skôr medzi tých, ktorí tam aj zostanú, že dobre, zmení sa charakter práce, ale a nepriamo môže dojsť ako k preskupeniu toho, že čím sa kto bude zaoberať, ale akože tak natvrdo, že AI mi zoberie prácu, to zrejme budeme vidieť len málo kedy. Ako mohli by sme sa rozprávať napríklad o tom, že áno, tak v oblasti tvorby softveru, computer science alebo tá programovania, tie juniorské pozície, je ich zrazu ako si menej, pretože firmy experimentujú a niektoré zistujú, že to môže celkom ísť s generovaním ich zdrojových kódov pomocou pomocou nejakých agentov. Ale teda zároveň to funguje len do určitej miery, má to nejaké úskalia, nemôžeš to s tým prehnať, či ty akože nejakých ľudí tam akože vždy budeš potrebovať. A v konečnom dôsledku aj tí skúsenejší nie juniori sa odniekaďaľ nakoniec budú musieť zobrať. Čiže ja to zatiaľ považujem len za ako fluktuáciu, napríklad v tejto našej oblasti. Zatiaľ by sa ľudia obávať nemali? Áno, ale ako zase ignorovať to by to nemali takisto.
Lebo čo mi tak príde, akože také tie úplne typické veci, čo ja ako človek, ktorý síce AI používa, ale teda nie som ďaleko ani odborník, ani, a už teda vôbec nie výskumník ako si ty, ale tak napríklad, čo mne príde, a dnes už existuje, sú povedzme autonómne autá, no, v Spojených štátoch úplne bežná vec, sadnem si do taxíka, ktorý ťa vezme a jednoducho šofér je počítač. A šofér je zase najrozšírenejšia, alebo teda jedna z najrozšírenejších vôbec profesí globálne. O tom sa možno nehovorí, ale je to tak. Vezmi si, to nie sú len taxíky, to je len priemyselná doprava alebo tá nákladná doprava, kamióny, dodávky, donášky. A potom hovorí sa o tom, že to budú všetky konzultačné profesie alebo profesie konzultačného typu, napríklad advokát, právnik, účtovník, psychológ. A naopak, že profesie také, kde chceš toho človeka nechať, učiteľ, ktorý učí tvoje deti, alebo povedzme človek, ktorý buď pracuje v továrni, alebo príde ti opraviť niečo v kuchyni, tak toto asi AI nevezme. Ale tých ďalších vysoko kvalifikovaných profesí, že tých je že celkom veľa, o ktorých sa hovorí, že by toto AI mohlo prevziať. Tam, kde potrebuješ odbornú radu od človeka, ktorý má proste 20-ročnú prax, nestane sa to, že sa proste opýtaš chatbota niekedy za 5-10 rokov, že to už bude tak dobré, že to proste môžeš urobiť? Ako dám nabok teraz manuálne pracujúcich ľudí ako remeselníkov. To, že si tú hranicu spravil napríklad, že medzi psychológom a učiteľom, to mňa prekvapuje napríklad, lebo ja tam akože až taký ako rozdiel v tomto nevidím. Hej? Obidve tie profesie sú ako v kontakte s tými svojimi klientmi, ľudskom kontakte, čiže pokiaľ by išlo o to, že ľudia potrebujú mať kontakt so živým človekom, tak tam tá hranica potom ako viesť nemôže. Isté, prácu veľkého množstva ľudí v mnohých profesiách, právnici sú pekný príklad, ako tá generatívna umelá inteligencia, tak ako teraz nastupuje, určite ovplyvní, je možné, že budú ako v tomto výkonnejší, ale mohli by sme ísť jednu po druhej z tých oblastí a dať si na stôl argumenty, že prečo to nemôžeš nechať len na nejakú umelú inteligenciu. Minimálne v tej podobe, aká je dnes. A môžeme sa baviť, že či ona bude ešte lepšia, akože môže byť ešte zásadne lepšia, ale akože potom už podľa jednotlivých oblastí sa môžeme baviť o tom, že ako ešte lepšia by mala byť na to, aby bola, že na tej úrovni spoľahlivá, aby to ľudia akceptovali tú mieru. Dneska napríklad tiež takého custom chatbota na právne rady, ktorý má všetko nafidované od slovenských zákonov až po judikáty, ale tiež je to taký návod skôr, že mne ako absolútnemu právnemu lajkovi urobí nejaký ten rámec, že poviem si, OK, tak odtiaľ potiaľ, ale keď chcem naozaj spoľahlivú radu, tak volám právnikovi. Len o 5 rokov, o 10 rokov. Budeš chcieť urobiť nejaký úkon, a budeš chcieť mať akože maximálnu mieru istoty, že ten papier, ktorý teraz posielaš nejakému úradu, alebo už komukoľvek, je po všetkých stránkach ako v pohode. A jasné, že ten model ti s veľa vecami vie poradiť. Hej? Ušetrí ti peniaze za nejakú úvodnú konzultáciu, zorientuje ťa, ale potom ako v tých neskorších fázach, ja neviem. Hej? Akože ak to je niečo veľmi štandardné, prosím, ale ako situácie majú spravidla veľa špecifík a ja teda do práva akože takmer vôbec nevidím. Hej? Čiže dám ďalší príklad, ktorý možno, že je taký viacej pochopiteľný. Čo s prekladateľmi? Prekladateľské agentúry, proste profesionáli, ktorí študovali prekladateľstvo a majú roky praxe a dneska tých zákazok už vlastne nie je až tak veľa. Povedal by som, že až dokonca sme sa dostali do stavu, kedy prekladateľe majú prácu iba vtedy, keď potrebuje zákazník úradne overený preklad. No. Takže kde to je proste administratívne ošetrené tým, že to naozaj musí urobiť človek, ktorý má vlastní tú okrúhlu štátom schválenú pečiatku. A všetko ostatné proste je cez chatbota. Tam by som súhlasil, že v tejto profesii ako môže dojsť akože k výraznému poklesu akoby príležitosti pre ľudí. Jasné. A čo by mal taký človek robiť dnes?
napríklad taký ten prekladateľ, právnik alebo niekto, kto pracuje v nejakej konzultačnej profesii, a niekto, kto sa nájde možno na nejakom grafe online, kde jeho profesia proste je načrtnutá, že v horizonte 5 rokov môže zásadne stratiť relevanciu alebo mu ubudnú klienti. Čo by mal taký človek robiť so sebou a so svojím tým nejakým pracovným tempom, rytmom, spôsobom práce, aby sa prispôsobil? Dá sa to vôbec? Jedinú radu, ktorú viem dať, je, že experimentovať práve s tou umelou inteligenciou, generatívnou, a zamýšľať sa nad vlastnými pracovnými postupmi, lebo tie modely zrejme budú vedieť s niektorými vecami výrazne pomôcť. Práve preto sú na tej krivke niekde tie povolania označené. A postupne zapracovať umelú inteligenciu do vlastných ako pracovných procedúr, čo ako jednak prinesie ten benefit, že to tú prácu urýchli. Zase z druhej strany treba si pri tom dávať pozor, aby človek ako postupne neohlúpol pri tom. A nenechával toho príliš veľa, nestracal kontrolu nad tým, aké sú tie výstupy. No a popri tom, a teraz to výrazne záleží od toho povolania tej osobnej situácie, lebo príde tá otázka, že co s voľným časem, tak ten predpokladám, že ľudia budú investovať do aktivít, nad ktorými možno aj rozmýšľali, ale predtým na ne nemali čas. A ešte jednu vec, ale k tomu poviem. Trošku mám obavu o prásknutie nejakej bubliny tuto, lebo... Myslíš toho hype? Áno, ale aj samotnej dostupnosti tých modelov, lebo cena ako tokenu jedného, alebo teda proste to jeden token ani nie, ale tak proste cena balíkov nejakých tokenov bola výrazne ovplyvňovaná tým, že sa do toho výrazne investovalo. Nemusela vždy zodpovedať tomu, čo to reálne stojí, tú energiu, a tú uhlíkovú stopu a tak ďalej. A to sa začne časom ustálovať, a začne sa to dostávať do rovín, ktoré zodpovedajú reálnej cene, toho, že si nechám zodpovedať nejakú otázku. Teraz agentický prístup, ktorý teraz nastupuje, lebo najskôr to bolo len, že konverzujem s tým jazykovým modelom v takom nejakom ako jednoduchšom režime. Pri tom agentickom prístupe vlastne nechávam... Agentický prístup to je vlastne, že boti a agenti robia tvoju prácu a niekoľko ich robí možno tak veľmi lácne. Áno, že jednak ich môže byť viac, ale najpodstatnejšie, že oni akože začínajú pracovať vo viacerých krokoch. Že jednoducho dostanú... Nie je to len otázka-odpoveď. Nie je to len otázka-odpoveď, ale že zadám otázku, teraz ten agent si odpovie samému sebe alebo nejakému inému s nejakým medzivýsledkom, teraz nad ním sa znovu zamyslí a ešte raz, lebo niektoré úlohy ako sú takéto, musia sa nejako dekomponovať a tí agenti ich odrazu nevedia akože vykonať. Musia to robiť akože naviac krokov, niekedy je tam úplná explózia toho množstva krokov, ktoré musia urobiť. A to všetko vlastne spôsobuje to, teraz oni pracujú s tým veľkým kontextom, ten sa tam akože ešte veľakrát sa tam môže násobne akože znovu a znovu musieť chrúmať. No a to celú tú operáciu zrazu môže predražiť. Že ani sa nenaznám a vypálim akože celú svoju dennú kvotu, alebo čo som si predplatil a zrazu príde akože veľký účet za tie tokeny. Čiže ja by som ešte bol opatrný aj s týmto, lebo niektoré veci, ktoré teraz môžu vyzerať, že to bude super, budeme to takto používať, môžu časom byť akože dosť drahé. A teraz tie veľké firmy sa snažia zdokonaliť tých agentov, ich presnosť, akože tú kvalitu toho výstupu, ale častokrát za cenu toho, že tí agenti teraz vypália násobne viac času na to, aby sa zdrojov, teda peňazí, aby sa dopracovali ako k trochu lepšej odpovedi. To moje varovanie je, že pozor, niektoré služby tej umelej inteligencie časom môžu byť aj celkom drahé.
Teraz to skúsim zhrnúť. A ak ti teda rozumiem správne, tak vlastne hovoríš, že tie firmy, ktoré medzi sebou teraz doslova, že pretekajú, kto bude, alebo kto sa dostane do nejakého bodu, o ktorom sa môžeme akože potom ešte baviť, ale jednoducho sa pretekajú a sú v plus minus zatiaľ na rovnakej úrovni. Povedzme si teda, že napríklad ChatGPT alebo Claude od Anthropicu alebo Gemini od Google, to sú tie také tie úplne že najviac populárne ľudovo známe modely, respektíve firmy, ktoré potom majú vlastné modely, tak oni vlastne nefungujú na tom spôsobe, na biznis modely, že tie peniaze, ktoré vyberú za tie programy alebo za tie mesačné paušály, ktoré si ty predplatíš, oni fungujú na dlh, na obrovský dlh, že tie mesačné paušály jednoducho zďaleka nepokryjú to, čo oni spália a spália to najmä potom kvôli tomu, že sú v tom závode konkurenčnom medzi sebou a ty vlastne hovoríš, že sa môžeme dostať do bodu, kedy tie služby, ktoré dnes idú, každý týždeň máš niečo nové, každý týždeň je to lepšie, rýchlejšie, čo si sa pridá, máš novú funkcionalitu, tak ako si povedal, že sa to ustáli, pretože ten spôsob financovania je neudržateľný a jedného dňa to proste praskne. A tie služby, ktoré dneska už považujeme za samozrejme, to tempo, ktorým rastú, sa proste nutne niekde zastaví a proste presne kvôli tomu modelu, ktorý je charakteristický tým, že to proste beží na dlh. A preto hovoríš, že to nemusí mať až taký dopad potom na tú transformáciu tých profesí. Áno, Takto? áno, akože to naznačujem a teraz ono sa to samozrejme od profesie k profesii bude možno veľmi výrazne líšiť a môže dojsť napríklad k tomu, že sa ľudia naučia, že aha, ja nepotrebujem tu na ako toto dielo na to, aby som s rádovo menšími nákladmi si nepomohol dosť dobre s nejakým menším modelom alebo nejakým jednoduchším prístupom. Zvyšok domyslím vlastne. A zvyšok, áno. Prípadne si to doprogramujem alebo čo. Čiže ja očakávam, že proste ten scale up, to, že proste sa na to hádže tak strašne veľa ako komputu a peňazí, ako niekde narazí, lebo zdroje proste nie sú nikdy nekonečné. A príde taká nejaká etapa určitej racionalizácie, že sa firmy, ľudia naučia trošku rozmýšľať nad tým, okay, kde aký veľký model potrebujem, lebo optimálne ako najlepšie proste nepoužiť žiadny, prípadne taký maličký, že si ho môžem bežať aj na vlastnom stroji alebo na nejakej vlastnej infraštruktúre, ktorú mám potom mimochodom aj pod kontrolou. A tie dáta neutekajú, kde si ich nevieš kde. No a kto púšťa modely na vlastnom počítači, vie, že je veľmi dôležité si vybrať ten správny, aby to netrvalo do rána, doslova. OK, veľmi zaujímavé rozprávanie o tom, že čo nás čaká a hlavne, že sme v takej tej veľkej narastajúcej bubline, ktorá stojí na tých proste veľkých, rýchlych pretekoch veľkých firiem, ktoré sa pretekajú o to, že kto prvý dôjde do nejakého bodu tej, ako sa tomu hovorí, kam oni chcú vlastne dôjsť. Tak to ja práve neviem, kam chcú dôjsť, pretože keď niekto hovorí o všeobecnej umelej inteligencii, tak to je ono. Tak ako môže o tom hovoriť, ale tam sa podľa mňa ako nedohrabú v dohľadateľnej dobe. No, týmto spôsobom. Akože, že to je to podľa mňa, a teda dobre, to nie je podľa mňa, to hovoria väčší machri, že jednoducho táto architektúra modelov ako k tomu asi nepovedie. Čo je, prosím ťa, teda všeobecná umelá inteligencia? Čo je ten svätý grál tých firiem, ktoré pretekajú o dominanciu vôbec na tom globálnom trhu? Ja neviem, ktoré z nich reálne sa snažia o všeobecnú umelú inteligenciu. Možno, že niektoré áno. Oni zrejme ako chcú takú mieru inteligencie dosiahnuť, aby sama začala poháňať samu seba a ich, aby proste sa oni akoby odtrhli od závislosti od svojich bežných nákladov, alebo od nákladov na ľudí, aby skrátka nastúpili na nejaký ako exponenciálny rast, ktorý akože nebude spojený s exponenciálnymi nákladmi. Akože, že takéto niečo podľa mňa oni dúfajú, že sa stane.
Ale to ja by som ako, že nechal zatiaľ bokom, lebo o čo im podľa mňa v skutočnosti teraz ide, je, že však my nepotrebujeme AGI, alebo tú všeobecnú umelú inteligenciu, nám stačí aj takáto, ktorú máme teraz, ak ju vieme speňažiť. A oni podľa mňa v prvom rade teraz sa pokúšajú o navigáciu kúru. Hej? Že oni sa snažia, áno, oni sa snažia proste všade sa natlačiť preto, aby sme si navykli na tie služby a bez nich nevedeli potom fungovať. To sa stalo, ne? Hej? No to sa čiastočne už stáva, niektorí sú v tom veľmi ponorení, niektorí menej. Už len blbý Google search, alebo iný search, kde zrazu sa čoraz viacej objavujú nejaké ako AI sumarizácie, ktoré sú inak mimochodom často veľmi dobré. Akože veľmi praktické. Už nehľadáš odpovede na stránkach, už ich tam proste napíšeš vo forme otázky a máš tam chatbota priamo v tom Google vyhľadávaní. Áno, čiže oni ako sa snažia dotlačiť firmy, napríklad k tomu, aby teda mali nejaký subscription u nich už na nejaký balík služieb, proste od Anthropiku, od kohokoľvek, aby jednoducho tie organizácie, prípadne jednotlivci, zapracovali tú umelú inteligenciu do svojich ako workflows, do svojich pracovných postupov, aby potom bolo už ťažké ju prestať používať. Neviem, do akej miery rôzne firmy v tomto už sú hlboko. Povedal by som, že napríklad softverové inžinierstvo sa do toho ponára akože už v celku dosť. Asi bude záležať aj od firmy, že ako kde, ale ako, že tento lock-in sa oni snažia najmä. Proste to AGI, to je ako... To myslíš len v rámci PR, že to je niečo... Akože je to aj PR a samozrejme, že tam sú určite... Keď si pôjdu na nejaké tie rozhovory, ktoré dávajú často, ktoré sú v zásade veľmi, veľmi silno pokrývané médiami, tak oni to tam hypujú, myslím? Áno, budú, jasné, áno. A možno, že niektorí z nich aj úprimne by tam chceli byť, lebo áno, že že je korporácia teraz, ona je prvá v tom AGI a naozaj akože to je to AGI a proste začne ich to akože neviem ako rýchlo zrýchlovať, ale podľa mňa tí ľudia vznútra, ak sú trochu rozumní, musia hovoriť, že sorry, ale že od tohto sme ešte nejaký kus. Všetky tieto firmy, o ktorých sme sa doteraz bavili, sú v Spojených štátoch. Európa má Mistral vo Francúzsku a teda na Slovensku o tej našej suverenite alebo tej európskej hovoríme veľmi často, ale vôbec nie užitočne. A čo je teda podľa teba tá technologická suverenita, o ktorej sa tiež hovorí v komunite aj bezpečnostnej, aj IT, ľudia ako si ty? Pretože komu patria tie nástroje, na ktorých dneska stojí náš každodenný život, vyhľadávače, siete, sociálne, umelá inteligencia, lebo skoro nič z toho nevzniká a nebeží v Európe a všetko beží takmer v Spojených štátoch, niečo beží v Číne. Lebo kto tú technológiu vlastní a prevádzkuje, určuje pravidlá napríklad o tom, že kto čo uvidí, naopak neuvidí, alebo čo sa deje s dátami, ktoré do tej umelej inteligencie alebo do tých sociálnych sietí denne nalievame často veľmi osobné veci. Skoro všetka tá najsilnejšia AI vzniká za oceánom. A vôbec, prečo je to tak? Máme ako Európa ešte stále šancu tu dobehnúť? A Jakub, čo sa stane, ak sa nám to nepodarí? No, to je asi 10 otázok, že? Je to asi 10 otázok, ale začni tam, kde si myslíš, že to vieš najlepšie. No dobre, tak Kefalín, čo je to tá suverenita, hej? Ja si to predstavujem tak, alebo jedna z tých mojich predstav je tak, že čo sa stane, keď proste niekto poprestriháva všetky ako podmorské káble tam pri tom Írsku. Napríklad. Hej, že ktoré služby zrazu ako také, čo dennodenne používame, hej, proste nebudú fungovať, hej. Keď sa hovorí inak o suverenite akože v tej cyberdomene, tak akože mne ani tak ako prvé nenapadne, že umelá inteligencia. Mne ako prvé napadne, že Google Drive. Presne, Google Workspace. Microsoft sú, áno, proste, že toto. A teraz, OK, kebyže niekto ide strihať káble do Írska, tak to by nebol ten problém. Problém by bol, keby Trump povedal, že vy už nesmiete, že nesmiete podnikať, že zakazujem Google a Microsoftu proste poskytovať služby do Európy. Jasné. A teraz čo?
to by bol akože najväčší problém, aký si viem predstaviť, lebo na tom tu fičí koľko? 80% firiem, že ktorá firma v Európe, štáty, áno, všetko, hej? Všetko. Proste, čiže prvý problém vidím vôbec v tom, že základný balík nejakých IT služieb, nejaká základná IT infraštruktúra, ktorá je ako povedzme, že spoločná pre všetky, že škola, štátna inštitúcia, firma malá, ktokoľvek, že ten balík, ktorý by mali mať všetci akoby rovnaký, od mailov, úložiska dokumentov, akože tieto základné veci, to, že nemáme európsku natívnu ako platformu, ktorá by bola nejako rozšírene používaná, to je za mňa ako ďalšia veľká chýbajúci dielik do nejakej skladačky, ak by sme sa bavili o suverenite. Zraniteľnosť. A zraniteľnosť, áno. Umelá inteligencia, OK, teraz akože každý sa baví o tom, samozrejme, že je fajn, keby sme v Európe mali ako niečo ako Anthropic, hej, alebo tak, hej. Tak máme ten francúzsky Mistral, že? Áno, a teraz, že takto, ako na čo, poviem tak, hej, lebo môžeme sa vrátiť k tej debate o tom, že či ja potrebujem na riešenie svojich úloh ten najšpičkovejší model na svete, alebo či mi náhodou nestačí aj proste 10-krát menší model, ktorý ale robí niečo veľmi podobné, len o trošičku horšie. Hej? Ako, že kde, v ktorých oblastiach fakt potrebujem tú úplnú špičku a keď ju nebudem mať, tak mám problém. Že keď sa bavíme o poháňaní nejakých akože, že bežných zamestnaní pomocou generatívnej umelej inteligencie, tak tam mám akože intuíciu, že však aj s menším modelom sa dá robiť. Dokonca by to bolo dobré, hej? Že ja mám akože modely menšie, ktoré sú výpočtovo efektívnejšie, nestoja toľko a stále mi akože výrazne pomáhajú. Čiže v tomto zmysle nevidím až taký problém s tou suverenitou, hej? Ak budeme mať niečo, čo je aspoň v rozumnom závese, hej? Za tým, čo je tam vonku. Okay. Iná vec by bola tá AGI, hej? Ako tá všeobecná umelá inteligencia, ktorá zrazu akože... Krátko popísať, že čo je tá všeobecná umelá inteligencia takým niekomu, ako som ja napríklad, ktorý to úplne presne... Dobre, ja nie som veľmi na definície, to znamená, že ja si vždycky musím akože skonštruovať znovu v hlave, ale teda dobre, hej, že AGI je vtedy, hej, alebo tá všeobecná umelá inteligencia, keď to po všetkých stránkach dokáže robiť to, čo ľudská inteligencia. Že nenájdeš jedinú vec, ktorú by to proste akože nezvládalo robiť. Autonómne, bez zásahu, že dáš mu nejakú vec, ktorú má urobiť, má dostane príkaz a on na konci toho procesu vyprodukuje ten výsledok. Inak možno, že proste predstavíš si, že keby si tú úlohu zadal človeku, tak by sa s ňou vysporiadal ten model rovnako. Ako keby si ju zadával človeku. Že rovnako alebo lepšie teda. Hej? Lebo v skutočnosti ono to znamená to, že tak dotiahne sa na toho človeka v tých posledných pár veciach, typu, že teraz sa stane fakt nepredvídaná udalosť a ten model zamrzne, ale človek sa s ňou vysporiada, lebo je predsa len akože general, akože thinker. Dobre. Hej? Že tých pár vecí akože sa ešte dotiahne, ale v iných bude, že oveľa ďalej už. Hej? Čiže ako oveľa rýchlejšie bude vedieť počítať, vyhľadávať a tak ďalej. Hej? Čiže v skutočnosti ako ten stav, že všeobecná umelá inteligencia, to už znamená to, že v skutočnosti máš ako supermana. Hej? Ako mysliaceho supermana, pretože on v mnohých veciach bude, že oveľa ďalej ako bežný človek. My v podstate do tých chatbotov už dneska nalievame akože celkom veľa tých informácií. Pri takej bežnej konverzácii veľmi nedávno jeden kolega žartom povedal, že keby to všetko líklo, čo on nafidoval už do toho ChatGPT, takže to by bol pre neho celkom slušný prúser. Gratulujem. Čo by si povedal ľuďom, ktorí sa bavia o veľmi privátnych veciach s chatbotom, ono to fakt niekde odchádza do toho cloudu, spracováva sa to, my vlastne vôbec nevieme ako. A sú to veľmi často veci osobného charakteru, zdravotného charakteru, biznisového charakteru, právne spory, hej,
A to naozaj veci, ktoré ak by niekomu možno z toho účtu niekto vzal a publikoval, tak by z toho bol naozaj že veľký problém. Čo by si takýmto ľuďom poradil? To je prvá otázka z tohto balíku, lebo teda si asi všimol, že aj rád dávam niekoľko naraz. A tá druhá je, že my ako Európania, ktorí sa snažíme o nejakú tú reguláciu tých firiem, ktoré sú tu alebo pôsobia u nás aj práve zo Spojených štátov, vieme my s tým reálne niečo akože robiť, regulovať to, že by mohli byť viacej transparentné s tým, ako s týmito našimi dátami nakladajú? No, dobre, tak. Čo by som poradil? Tak, ono vlastne to nie je až taký problém. Respektíve nie je to až taký rozdiel oproti tomu, že mám Gmail a všetka tá agenda, ktorú teraz riešim s tým chatbotom, mi aj tak chodí do mailu, lebo všetky tie zmluvy, právne spory, súkromné e-maily, zdravotné záležitosti, to všetko vlastne mi chodí do toho Gmailu. Hej. A to je takisto proste niekde v nejakom klade. Odovzdávam to nejakej korporácii. Dnes vieme, že ten Google to číta. Áno, on to číta a proste teraz nám na základe toho, ako odporúča reklamu, hej, ale tak ako zaklope raz NSA ako proste v Google a povie, že na základe tejto legislatívy, ktorá už existuje mimochodom, hej, ako prosíme si túto Jožka Mrkvičku z Európskej únie, hej, lebo si myslíme, že akože security risk. Áno. A to je práve dôvod, prečo by sme sa mali usilovať o tú vlastnú informačnú suverenitu a tie úplne základné služby, že Gmail alebo to úložisko Google Drive, presne tak, hoci kedy môže líknuť práve na žiadosť amerických úradov práve im. A čo sa s tým bude diať, to my úplne nevieme. Ďalšia vec, sociálne médiá, všetko správanie, ktoré generujem tam. Hej, to je takisto ako zlatá studňa pre tie platformy. Hej, ako odkiaľ čerpajú. A to už je teda tvoja parketa. To už je moja parketa, áno, oveľa viac. Ale teda ako z pohľadu odovzdávania dát o sebe je, že chatboty a nie chatboty zanedbateľný rozdiel z môjho pohľadu. Akože, keď sa na to pozrieme a z pohľadu ešte aj tej suverenity. Že my tam feedujeme cez naše úložiska, cez náš Gmail, aj cez chatboty, cez sociálne sieťe a všetko to ide mimo tú našu slovenskú alebo európsku jurisdikciu, kde si za oceán, kde si s tým tie firmy a potom eventuálne aj na žiadosť bezpečnostných agentúr Spojených štátov môžu de facto robiť, čo chcú. Áno. A potom ešte zábavné sú tie situácie, že OK, že ja nechcem len chatbota, ja chcem mať ako toho asistenta, hej, ktorý mi akože so všetkým pomáha, že dám mu prístup proste k celému tomu počítaču svojmu. No čiže on sa pozrie aj do všetkých mojich ako iných dokumentov, ktoré možno ani nešli nikdy cez mail, hej, pozrie sa možno, že do celého firemného úložiska, tam môže byť, že kadečo. Všetko. Ako IP, teda intellectual property tam bude, akože áno, tak to si všetko akože môže sosnúť. Samozrejme, že keď si to správne nastavím a nedovolím niekde tie prístupy, alebo to robím, že iba explicitný prístup tomu agentovi dávam, tak je to trošku lepšie. Hej? Vtedy to zostáva len tomu Google, to IP. Ale keď si poviem, že kašlem na to, proste rob, čo uznáš za vhodné, no tak to je ako, ďakujem pekne. A máme my v Európe, však máme ten AI Act teraz, a máme akože my nejaké skutočný dosah na to, že tie firmy budú rešpektovať naše pravidlá, našu reguláciu v Európe? No takto, že pokiaľ sa bavíme o dodržiavaní existujúcich regulácií, tak musí to byť proste prakticky zistiteľné, že niečo teda porušujú tie firmy. A teda to vždy do nejakej miery je, ale len do nejakej miery. To znamená, že či sa nejaké údaje niekde uchovávajú alebo neuchovávajú, napríklad vnútri Európskej únie alebo mimo nej, ako tak to by sa teoreticky pri nejakom naozaj hlbokom technickom audite akože dalo
nezávisle overiť. Čiže európsky regulátor by išiel do Silicon Valley a urobil tam niekde hĺbkový audit, ktorý by mu teda dovolili urobiť. Áno, ukazovali by mu ukazovali by mu zdrojové kódy, a proste pustili by ho že do všetkých možných ako zákutí tej technickej infraštruktúry. Toto sa nedieje teda. Hej? Toto sa teda nedieje. Keď si zoberieme DSA, ako Digital Services Act, kde sa proste musia auditovať tie platformy pravidelne na tento nelegálny obsah a takéto veci, tak to je naozaj, že návšteva proste z veľkej štvorky proste príde do danej korporácie, ktorú ako má auditovať. A akože áno, môžu sa popýtať pár otázok, možno, že tých otázok je aj veľa, ale sú to stále len otázky proste nejakým predstaviteľom toho Facebooku alebo už kohokoľvek. A prípadne otvoria si rozhranie toho Facebooku a pozrú sa, že je tu tlačítko, pomocou ktorého ten user, ako ten používateľ má akože údajne ovplyvniť správanie napríklad toho odporúčacieho systému, že teraz mi to nepersonalizuje alebo tak. Je tam to tlačítko alebo nie je? Dobre, je tu to tlačítko. Ale či to tlačítko reálne toto robí, tak to už sa nezisťuje. Hej? Bo to nemajú ako zistiť, lebo to by proste museli dostať, že prístup úplne všade, k dátam, ku všetkému a ešte, to by sme boli stále len pri statickej analýze, v zmysle, že vidím tie artefakty a snažím sa domyslieť, že či to naozaj ako takto funguje. Ale aby som to skutočne vedel, ja by som to vlastne musel, že neustále testovať. Hej? Neustále do kolečka. To, čo ti dneska dám v audite, môžem zajtra zmeniť, keď ty odídeš. Áno, to je ďalšia vec. Hej? A kto to ako bude dokazovať? Tá korporácia obrovská. Hej? Oni napríklad tomu auditorovi môžu ukázať, že kompletne fejkovú akože vec, hej? Ktorá proste možno, že je aj veľmi podobná tej reálnej. Hej? Ale jednoducho v nejakých malých veciach sa líši, respektíve tie odbočky, ktoré spôsobujú to reálne správanie, sú tam niekde zahrabané. A už len tá predstava, že niekto príde do firmy, kto v nej v živote predtým nebol, a môže to byť najväčší macher technicky na svete, tam budú také haldy tej infraštruktúry, tých konfigurákov, toho zdrojového kódu, nemá šancu ten človek. Prekážky, ktoré ti dajú do cesty úplne umyselne. Už len pasívne to, že aké to je zložité. Nemá ten človek ani tým šancu za rok proste sa z toho vysomáriť. Vlastne, keď príde nejaký ten európsky auditor do Silicon Valley, do niektorej z tých korporácií, tak z ich strany to je taká akási zdvorilosť, že im to vôbec dovolia de facto. Tak oni to musia robiť, ale je to proste... Nesene povedané, ale áno, keď to vlastne potom preložíš do toho, čo tí ľudia technicky dokážu v tej firme auditovať, tak toho veľa vlastne nie je. A v porovnaní s tým, že keby to bola firma na území Európskej únie, tak to je ako keď ti proste vôjde finančná správa a teraz langoše mimo do firmy a bude tam sedieť dovtedy, kým si odtiaľ nevyťahne presne to, čo potrebuje. A neprevráti ťa na ruby. Tak by to malo fungovať. Áno, tak to je základná vec, áno. Že to je v našej jurisdikcii kompletne celé. A toto je naspäť, teraz sa chcem dostať k tej informačnej suverenite. Prosím ťa, sociálne siete a informačný priestor. Prejdime z toho AI. Ako mení umelá inteligencia to, čo nám sociálne siete ukazujú a prečo nás vlastne algoritmy tak rýchle dokážu vtiahnuť do tých informačných bublín a postaviť proti sebe. Možno jedna vec, ktorú ľudia nevedia, je, že my nehovoríme o AI, tom naozajstnom, ktorý je u nás doma v obývačkách a v pracovniach, iba odtedy, keď začal ChatGPT prenikať, ale vlastne to sú už sociálne siete, lebo ty de facto, keď si otvoríš, povedzme, Facebook, tak na druhej strane tej linky sedí vymakané AI, ktoré ťa číta, ktoré ťa profiluje, ktoré o tebe vytvára zložku a vie o tebe viac, ako o sebe vieš sám ty, alebo tvoj blízky nejaký človek, partner, rodičia. Keď niekoho 13-ročné dieťa si sadne, zriadi si nový účet, čo sa deje na tej druhej strane. Takže o čom by mali napríklad vedieť rodičia detí? Jasné, dobre, tak poprvé všetky možné akcie, ktoré človek robí, keď sedí za tým sociálnym médiom, za tým používateľským rozhraním, treba považovať za zaznamenávané. Kliky, lajky, subscriby,
ako rýchlo scrollujem, kde som sa zastavil, ako dlho tam sedím, či som video dopozeral do konca, či som si ho pozeral viackrát, či som ho hneď akože swipol na bok. Proste čokoľvek, čo sa dá akože zaznamenať, tak treba považovať, že je zaznamenané a odoslané niekde, hej, proste na server tej služby, kde sa tieto dáta potom začnú nejako spracovať. Na niektorých tých dátach záleží málo, na niektorých záleží veľa. Čo sa vo všeobecnosti deje, že to sociálne médium, ten strojček tam si o nás buduje model o našich záujmoch, o našich cieľoch. Tie môžu byť dlhodobé, čiže nejaké záujmy obsahové. Napríklad ja sa môžem zaujímať o prírodu, o nejaké outdoorové aktivity. Bude to o mne vedieť, pretože proste si zmeria, že som sa veľakrát pozeral ako na niečo také a iný obsah ma možno až tak nezaujímal. Hej. A toto podľa mňa už aj je v celku ako v tom ľudovom povedomí, hej, že toto sa nejako deje. To, čo je dobré vedieť, je, že tie odporúčače sa to vedia naučiť veľmi rýchlo, hej, že tých dát akože netreba tam až tak veľa. No áno, pár hodín určite. Áno, teda na niektoré veci, hej, akože to už bolo hodne dávno, možno že 10 rokov dozadu, a nejaká štúdia, že stačí 70 lajkov na to, aby sa odhadlo, že akú kto má sexuálnu orientáciu. Hej. To si pamätám. No. To používam tiež niekedy ako príklad. Je to pekný príklad. Skôr ešte predtým, ako ten človek to možno, alebo ten tínedžer to o sebe sám vie. Áno, jasné. Akože to, že sa ten odporúčač naučí, a ja pripúšťam, že latentne, to tam není explicitne reprezentované, to je v nejakých ako v matematických štruktúrach, na ktoré keby si sa pozrel, tak nič ti to nepovie, hej, že to je nejaký vektor čísel, hej, proste. Ale jednoducho je to tam niekde zachytené, že aký som ja profil. No a to sa potom používa na to, že keď príde nejaký nový obsah, tak ten nový obsah sa dá sa spočítať vzdialenosť toho obsahu k tomu môjmu profilu a podľa toho sa povie, že tak tento mu tam dajme, lebo sa mu asi bude páčiť. Hej. Ďalšia vec ale je, že tie odporúčače, oni akoby nejdú len po tom, že čo nám sa bude páčiť, alebo že čo by sa nám hodilo. Oni nesledujú náš záujem ako používateľov, oni sledujú záujem tej platformy a ten záujem tej platformy je zarobiť peniaze z reklamy. To znamená, že ona sa potrebuje dozvedieť o tých našich záujmoch a udržať nás tam čo najdlhšie. Takže najdlhšie nás udrží vtedy, keď sa nám ten obsah bude páčiť, prípadne keď nás bude ako emocionálne burcovať, najmä negatívne emócie. Ak ja sa 10-krát vrátim do nejakej diskusie, lebo je tam nejaký flame, ktorého sa akože zúčastňujem, tak to je skvelé, hej, takéto keby mi našlo, hej, tak to je akože jackpot pre ten odporúčač, pretože zabezpečí, že ja tam teraz akože 2 hodiny strávim. A potom budem sa dívať na reklamu, za ktorú budem platiť tí zadávateľe. Dokonca akože lepšie sa predáva, keď je človek emocionálne vybudený. Áno, pravda, že. No. A teda takto nejako fungujú tie polarizačné bubliny, že vlastne som vtiahnutý, povedzme, do radikálneho obsahu, povedzme, alebo do takých komunít, ktoré, povedzme, tlačia politicky tvrdo pravicovú agendu, pretože ten odporúčač, to AI za tým, kde si vyhodnotilo, že to bude niečo, na čo ja reagujem a dokážem sedieť na tej platforme dlhšie. Teda čo by si povedal tým rodičom, ktorí chcú svoje dieťa pustiť na Facebook napríklad? Nepúšťajte ho? Nepúšťať je trochu problém, lebo vyrábame zrejme tomu dieťaťu problém pri jeho socializácii ako v prostredí nejakých jeho spolužiakov a tak ďalej. Hej. Podľa mňa o tom treba ako s tými deťmi akože hovoriť, hej, a vysvetliť, že toto tu je ako nebezpečné prostredie a do tej miery, do akej to ten mladý človek vie pochopiť, hej, to vysvetľovať a ukazovať aj príklady a oni ako tie decká, tínedžeri hlavne, oni nie sú blbí. Hej? Oni akože
oni to pochopia a my keď sa dnes rozprávame ako, aj s tínedžermi v rámci rôznych ako popularizačných aktivít, oni si kopca veci sú si ako vedomí a ak sú nejaké pásce, hej, do ktorých akože spadnú, tak tie musia byť akože oveľa sofistikovanejšie, hej, dlhodobejšie, hej, že sa čo niekto zradikalizuje, hej, alebo čo. Tam by som povedal, že oveľa zraniteľnejšie sú akože staršie ročníky. Starší ľudia, jasné. To by sme mohli, ale na to čas nemáme. Čo by si povedal, kebyže sa nám podarilo na budúci rok možno zmeniť vládnu garnitúru a vlády a správy štátu by sa ujali ľudia, ktorí sú ochotní počúvať, aj hlavne v tejto agende, v agende európskej snahy o tú informačnú suverenitu. Slovensko je malá krajina, ale predsa sme súčasťou komunity. Čo by sme mali robiť, ako by sme aké nové politiky, čo by mal štát naozaj robiť, aby sme sa stali súčasťou tej debaty, toho snaženia tej Európskej únie o tú našu vlastnú informačnú suverenitu. Ja by som povedal, že teda Európska únia je relatívne ďaleko v tých úvahách, že čo by sa mohlo robiť, takže prvé moje odporúčanie je vôbec ako byť pri stole tom európskom a keď sa tá Európa na niečom dohodne, čoho súčasťou sme samozrejme aj my, tak jednoducho snažiť sa vôbec implementovať tie odporúčania u nás. Byť pri stole. A byť pri stole. Teraz ako výhoda aj nevýhoda Slovenska aktuálna je tá, že sme malí. V prípade nejakých ako foreign interference ako operácií sme jedným akože z cieľov, lebo nás akože Rusi považujú za slabý článok, takže tu skúšajú ako svoje záležitosti. A z tohto pohľadu, keď už o tom teda vieme, tak sme ako možno dobrý honeypot. Hej? Ako, skúmať naše informačné prostredie je možno, že vďačné, lebo sa skrze to dozvieme, hej, že kde aj v iných krajinách potom budú ako nejaké útoky. Čiže to vlastne hovorí, že by sme boli dobrou príkladovou štúdiou a mali by sme spolupracovať s našimi spojencami a partnermi v Európe a teda dať im prístup napríklad aj tuto k našemu prostrediu a aj našim odborníkom a proste robiť, ja neviem, pracovné skupiny s rôznymi inštitúciami, ktoré v Európe máme. To je skvelý nápad. Áno. Zároveň ako tým, že sme malá krajina, tak v nejakom zmysle tu zavádzať nejaké veci je jednoduchšie. To sedí. Ale jasné, že nie je to zase až také jednoduché, no proste my sme ako väčšina európskych krajín ako relatívne prebyrokratizovaní, hej, to znamená, že niektoré veci sa zavádzajú ťažko, ale mám na mysli skôr to, že hráčov je tu logicky menej v nejakej oblasti a vieš ich dostať do jednej miestnosti a jednoducho ľahšie dojsť k nejakej dohode možno, aby sa niečo skúsilo zaviesť. Že skúšať tu inovatívne prístupy je jednoduchšie ako vo veľkej krajine. To sedí. Hovorí Jakub Šimko, výskumník z Kempelenovho inštitútu inteligentných technológií v Bratislave. Jakub, ďakujem, že si prišiel, že si sa s nami podielil o všetko, čo vieš. Ďakujem. Infosecurity.sk funguje bez reklamy, bez grantov a bez sponzorov. Pracujeme iba vďaka ľuďom ako vy, ktorí nás sledujú a vidia, že to má zmysel. Podporíte nás tým, že sa prihlásite na odber týždenného briefingu alebo priamym malým finančným darom. Oboje môžete urobiť na webe www.infosecurity.sk. Veríme, že o budúcnosti rozhodnú ľudia, ktorí rozumejú svetu. Volám sa Viktor Brajner a toto bol Infosec Report s Jakubom Šimkom. Dovidenia budúcu nedeľu.